Buď Bubučím a ja vás vítam pri ďalšom videu. Chcel som povedať zo série unboxingu, ale kámo, to nie je ani séria do prdele tam. Nič menej, nedávno mi hripla táto tu myš, pretože po pár hodín aktívneho používania v priebehu 6 rokov a šúchaním stola, tak sa stalo to moment, ja to musím nahmatať, tak sa stalo presne toto tu s tým káblom, síce to na tej kamere nie teda kto vie ako moc dobre vidno, respektíve nie je to vidno vôbec, ale toto tu čo vidíte je trčiaci drôt. Proste drôt je v prdeli, celý kábel a myška jednoducho nefunguje. Takže je čas po 6 rokoch vymeniť myš. No a ja som si pôvodne chcel kúpiť G305 lomeno G304. Tak som si ju prosím vás pekne objednal z Allegra. A prišla mi nejaká random fejková sračka. Aj som to natáčal. No a nakoniec som teda vypísal reklamáciu a poslal som to do prdele. Tam odkiaľ to prišlo. A mali by mi vrátiť teda peniaze. A nakoniec som sa rozhodol teda, že nekúpim G305 a z toho dôvodu, že síce je to akože dobrá myš, má lepší senzor a toto tu všetko, ale čo som počul, má horšie tlačítka, to za prvé, a za druhé by som do toho musel dokupovať baterky, čo sa im proste nechce. Tak som si proste povedal, že vyskúšam, dámy a páni, toto tu. Čo je úplne to isté v podstate, čo som mal, akurát s horším senzorom, s krajším podsvietením a iným názvom. Takže robíme si unboxing. Tuto myš, ktorú tiež môžete poznať z unboxingu, už tým pádom nebudem potrebovať, našťastie. Ten senzor tam je na hrane CSK strašne tragický, ale prekvapivo tá myš funguje docela dobre. Takže ďakujem za jej službu. A ideme sa na to vrhnúť. Dámy a páni, asi si klávesnicu tam bokom trošku. Ospravedlňujem sa za ten bordel neskutočný, čo tu mám na tej podložke na myš. Asi vás z toho všetkých drbne onedlho, ale to absolútne nevadí. Viem, že tá kvalita tej kamery je tiež pekne na hovno, ale natáčam to cez webku, ktorá bola určená vyslovene na online hodinu, tak čo vy ste akože čakali. No, ideme na to, hoši. Tak a teraz musíme nájsť vole, že kde sa to vole otvára. Ty čuráku. Očividne z D. Ja tam neviem pichnúť nožík, ja som úplne marný. Tak, to by sme mali mať. A to je vlastne všetko, to asi už ani ten nožík nebudem viac potrebovať. Ďakujem, že MacGyver nám prepožičial jeho služby. MacGyver. A otvoríš sa, Alahomora. Vidíte, vole, otvorilo sa to. Sice neviem jak, ale proste je to otvorené, to je hlavné. Svrbý maxichtík. Čo som nejako si čítal recenzie, tak oproti Prodigy verzii by to teda malo mať citeľne horší senzor, ale údajne stále dobrý podľa niektorých užívateľov, podľa niektorých nie. A že vraj tam myš vydrží tak 4 roky, čo som tak čítal. Tak 1,5 až 4 roky. Zaujímavé rozpätie, budíš. Uvidíme teda. Keď tak si proste kúpim tú G305, keď mi táto myš nebude vyhovovať, môžem ju poslať do hajzlu, mám na to ešte 14 dní a tiež si môžem kúpiť tú G305 teda. A tak nejako, no, hľadal som proste myš so spoľahlivým senzorom, toto je v podstate taká jedna z malá alternatív nejakej si rozumnej cenovej kategórii. Takže preto aspoň si to budem môcť pekne porovnať s tou Prodigy verziou pôvodnou. Tak, to balenie je už úplne klasické, to už poznáme nášho videjka predošlého vole. Predošlého, budúceho asi nie, čo ste čakali vy tupci? Tak, dostal som tu vole nejakú si mapu opäť Ázie, alebo ktorej to riti ty vole. Ale mala by tu byť ešte niekde stikerka. Tu nie je sticker? Tu fakt nie je stikerka, kamo WTF. No tí čuráci sa mne dali sticker, akože mne to absolútne nevadí, ale to tu nemá byť, alebo má tu byť. Teraz neviem, či som bol okradnutý, alebo jak. Necháme tak, vole. Každopádne, toto je tá nadhera. Počul som, že kabel by mal byť o trochu iný.
A príde mi dosť tenký, kamo. Akože to som tým nemal na mysli, keď pôvodne som si čítal, že ten kabel má byť iný. OK, whatever. Musím ho v prvom rade rozmotať, musím ho odpečatiť. Čierny červík, to si môžem strčiť do prdele, ale asi to ukazovať nebudem úplne na videu. Keď tak si založím inú platformu a tam to môžem ukázať, že áno. No a túto tú nádheru teda vyberem, vole, z tohto tu sáčku. Kamo, to je keď sa had vzlieka normálne. A je tu. Úplne nová, vole. Logitech G203. No vôbec nemám pocit, že by tam už bola kvalitnejšia akože z dotyku. Ale má také iné tieto klzné plochy. Také hrubšie, také kamo mohutnejšie, také že jas, vole, že by ste si s tým prešli po hlave alebo niečo. Ale ten plast teda nefilujem moc akože kvalitnejšie, úprimne povedané. Možno je to tým, že to je G203, tam že vraj je trošku rozdiel medzi tou G102 a 203 v spracovaní. Nič menej, ideme si to zapojiť. Inak mi to príde dosť podobné, tá myš. Musím uznať. Možno dokonca ešte trošku lepšie tlačítka. No uvidíme. Kamo, ak ani táto myš proste, vole, nebude fungovať, tak sa z toho poserem, to ti hovorím rovno. OK. OK, nice. Windows to rozpoznal hneď, to je super. Ja by som chcel aj klavesnicu asi celkom, čo? Sorry. No, tak tu som ja. Takto, tak. Teraz. Podľa mňa sedíš dobre, sedíš úplne na hovno kamera, sorry. Tak, a tu je tá myš teda. A už vidíte, že dokonca aj svieti viacerými farbami, takže fajn. S týmto ma aspoň neodrbali. Nečakane to vyzerá krajšie, než na tej Prodigy myške, čo sa tak nejako si očakávalo. Jo, jasne, dá sa to nastaviť aj vo Windowse, čo je super. Konečne mám normálne koliecko na myši, a nie takéto hnusné zlepené. Každopádne otvorím si G-Hub. Není možné. Jeden má hit. Yeah, one was on city, so... 250. Škoda. I can molly set this. Ide do piče, fakt. Presi na mňa. Bro, come on, get out of this mobile. Last Last I made.